Od svetového šampionátu 2024 v Prahe a Ostrave nás delí posledný mesiac a aj 2 dni, takže je najvyšší čas sa povenovať aj možným zostavám popredných výberov, ktoré budú bojovať o zisk zlata či medaily na blížiacom sa turnaji. Tento rok to bude ešte o to viac špecifické, že práve po 9 rokoch zamierí šampionát do Českej republiky. To nám zároveň sľubuje aj veľký predpoklad na to, že sa Javorové listy tento rok predstavia skutočne s nabitým tímom. A keďže ste už klikli na toto video, tak už asi tušíte, že práve o nich bude dnešné video. Aké hviezdy NHL sú dostupné pre blížiaci sa šampionát a mohli by sme ich vidieť v drese Kanady? Poďme sa na to pozrieť. Čo uvidíte v dnešnom videu? Predchádzajúce šampionáty, predpokladaná zostava a ďalšie dostupné mená. Aj toto video vzniklo vďaka podpore našich všetkých členov, menovite sa však chcem poďakovať predsedom zväzu, ktorými sú už tradične Roman Hajek a Peter Hudák. Díky moc borci, bez vás by to nešlo. Poďme sa však ešte pred konkrétnymi menami pozrieť na predchádzajúce vystúpenia Javorových listov, čo sa týka svetových šampionátov. O najhorší výsledok z posledných 5 rokov sa postarali na šampionáte 2018 v Dánsku, keď obsadili 4. miesto po prehre 1-4 s Američanmi v súboji o bronz. O rok si na Slovensku prišli napraviť chuť s medailou, hoci ani tentokrát sa nedočkali vytúženého zlata po prehre s Fínmi, no už o 2 roky sa postarali o úspešnú odvetu so Suomi, keď ich tentokrát v Lotyšsku dokázali poraziť po tesnom výsledku 3-2 a radovali sa zo zisku zlata. Aj v roku 2022 sme boli svedkami opäť finálového súboja medzi Fínskom a Kanadou, pričom sa Javorové listy museli uskromniť iba so striebrom a takto pred rokom nedopustili senzáciu, keď porazili vo finále reprezentáciu Nemecka a oslavovali ďalší titul majstrov sveta. Z tohto pohľadu je teda na mieste sa baviť, že Kanada patrí k tým úplne najväčším favoritom rok čo rok a inak tomu nebude ani tentokrát. Hoci treba povedať, že práve tento rok sa Kanada chystá priviesť do Prahy nabitý tím, ktorý sa pokúsi zopakovať úspech z predchádzajúceho šampionátu v Českej republike, kedy sa v roku 2015 tešili zo zlata. Už vtedy sme boli svedkami obrovských mien. Sidney Crosby, Nathan MacKinnon, Ryan O'Reilly, Tyler Seguin, Taylor Hall, Sean Couturier, Matt Duchene, Aaron Ekblad, Brent Burns a mnoho ďalších. Praha je jednoducho medzi kanadskými hráčmi veľmi obľúbenou destináciou a hoci býva z posledných rokov skôr trend taký, že najväčšie hviezdy uprednostňujú oddych pred predĺžením si sezóny v reprezentačnom drese, práve účasť na šampionáte v Prahe je v tomto prípade výnimkou. Aj práve preto sa organizátori rozhodli využiť právo prehodenia 2 rovnocenných výberov v rámci skupín a Kanadu vymenili z USA, nakoľko sa mali Javorové listy pôvodne predstaviť v Ostrave. Teraz sa už ale presuňme na samotnú predikciu zostavy, ako by mohli Kanadania tento rok priviesť. V prvom rade treba povedať, že som bral do úvahy rôzne faktory. Končiace kontrakty, stavby tímov z predchádzajúcich rokov, reprezentačné skúsenosti, aktuálna forma a tak ďalej. Bolo ich fakt, že mnoho. A nepochybne som bral do úvahy len hráčov, ktorí sa tento rok do playoff NHL neprebojujú. Takže tento menoslov bude môcť byť doplnený aj o ďalšie mená, ktoré vypadnú z playoff bojov po prvom kole, ktoré by sa malo dohrať tesne pred začiatkom šampionátu. Ja už iba doplním informáciu, že tento rok sa o stavbu tímu postará niekdajšia draftová jednotka a aktuálny riaditeľ hráčskeho vývoja Columbusu Blue Jackets Rick Nash, ktorý sa tak stal generálnym manažerom Kanady pre šampionát v Česku. Pôjde o jeho druhú reprezentačnú skúsenosť po konci hráčskej kariéry, keď na šampionáte 2022 zastával v kanadskom tíme pozíciu asistenta generálneho manažéra. Brankárska trojica, Jordan Binnington, Connor Ingram a Jet Greaves. Bránkovisko by sa tento rok mohlo oprieť o 30-ročného bránkara St. Louis Blues a víťaza Stanley Cupu z roku 2019 Jordana Binningtona, ktorý po sezónach úpadku zažíva vydarený ročník a hoci nikdy neobliekal reprezentačný dres na seniorskej úrovni, iba na tej juniorskej na prelome rokov 2012 a 2013, pozvánku by si mohol vyslúžiť tentokrát, a to aj z dôvodu, že ide o jedno z najväčších brankárskych mien dostupných pre tento rok.
V aktuálnej sezóne odchytal v drese Blues 55 stretnutí s úspešnosťou 91,1% a priemerom 2,88 inkasovaných gólov na zápas. K tomu dokázal pridať aj 3 čisté kontá. Ako ďalšieho tu mám 27-ročného Conora Ingrama, ktorý prebral pozíciu jednotky v Arizone po Čechovi Karlovi Vejmelkovi a patril medzi výrazné mená u Coyotes, keď odchytal 47 zápasov s úspešnosťou takmer 91% a priemerom 2,86 gólov na zápas. Okrem toho sa môže pochváliť až 6-krát čistým kontom spolu s Tristanom Jarrym najviac pomedzi všetkých gólmanov v ročníku. Ingram, podobne ako Binnington, nikdy dres Kanady neobliekol, výnimkou je iba juniorský šampionát v roku 2017. Do pozície trojky som sa rozhodol nájsť niekoho, kto patrí skôr k mladším bránkarom a bol by v pohode s pozíciou, ktorá by cestovala na šampionát s tým, že pravdepodobne do zápasov nezasiahne, maximálne na nejaké jedno stretnutie, pokiaľ sa zvyšná dvojica nezraní. Po dlhom zvážení som dospel k menu Jetta Greavesa. 23-ročný brankár Columbusu Blue Jackets pôsobil drvivú väčšinu sezóny na farme v AHL, no keď dostal príležitosť v prvom týme Blue Jackets, chytil sa aj za každým náramne. V podstate vidíme to aj v posledných dňoch. Čo mu hrá do kariéry je aj fakt, že práve Rick Nash ako riaditeľ hráčskeho vývoja Columbusu skladá tohtoročný výber Kanady. Čo mu naopak môže uškodiť, je ale poslanie na farmu, nakoľko sa bude Cleveland pripravovať na boje v playoff. Prvá obrana dvojica, Mackenzie Weegar a Chris Letang. Nabité mená nám ponúknú aj obranné rady, ktoré podľa mňa ani netreba predstavovať, predovšetkým v tej prvej. 30-ročný obranca plameňov Mackenzie Weegar sa aj po výmene z Floridy uchytil v novom pôsobisku, čo nám dokazoval nielen predchádzajúcu sezónu, ale aj tú aktuálnu, a to ešte vo výraznejšej miere. V nej má už na svojom konte 48 bodov za 19 gólov a 29 asistencií, čo je jeho nové kariérne maximum. Hráč výborný aj smerom dozadu, ktorý v posledných sezónach však začína ukazovať svoje kvality aj do ofenzívy. Koniec koncov sme to videli aj pred rokom na šampionáte, keď v drese Kanady nazbieral 11 bodov a stal sa najlepším obrancom turnaja. Vedľa neho o 6 rokov skúsenejší Chris Letang, ktorý si nikdy reprezentačný dres na seniorskom šampionáte neobliekol, nakoľko viedol každoročne s Pittsburghom boje v playoff. Takže kedy inokedy, ako práve teraz, pocestovať na prvý a možno už aj posledný svetový šampionát, ktorý sa uskutoční v atraktívnom prostredí. Letang si v aktuálnom ročníku pripísal 49 bodov v 77 zápasoch. Druhá obrana dvojica, Vince Dunn a Colton Parayko. V druhej obrane bývali spoluhráči zo St. Louis Blues. Vince Dunn už ako 27-ročný back Seattle Kraken sa dokázal v priebehu 2 rokov výrazne posunúť, predovšetkým v ofenzívnom prínose, keď aj v prebiehajúcej sezóne zaznamenal 46 bodov za 11 gólov a 35 asistencií. To všetko dokázal za 59 zápasov. O 3 roky starší Colton Parayko je už akousi stálicou St. Louis Blues, pričom by do tohto páru priniesol defenzívnu istotu. Svetových šampionátov sa zúčastnil vo svojej kariére už dvakrát v rokoch 2017 a 2018. V prípade Dana by išlo o premiérovú pozvánku. Tretia obrana dvojica, Mike Matheson a Jacob Bernard Ducker. Ak sme tu pred chvíľou sa bavili o kariérnom maxime, tak to sa podarilo zaznamenať vo veku 30 rokov aj Mikeovi Mathesonovi z Montrealu, keď je aktuálne na 57 bodoch za 77 zápasov. Opäť kvalita ako smerom dopredu, tak aj dozadu. Spolu s ním 23-ročný obranca Ottawy Senators Jacob Bernard Ducker, 26 draftu 2018. Mladá krv, ktorá by v tomto výbere spomedzi backmi chýbala a zároveň hráč vhodný predovšetkým smerom dozadu. V aktuálnej sezóne má na svojom konte 14 bodov v 67 zápasoch. Čo sa týka ich reprezentačných skúseností, Matheson má za sebou 2 seniorské šampionáty v rokoch 2016 a 2017 a Bernard Ducker si naopak zahral v roku 2021. Prvá útočná formácia: Connor Bedard, Sidney Crosby a Jordan Eberle. Najväčšou tvárou a nepochybne aj kapitán kanadského výberu by bol v tomto prípade určite Sidney Crosby, ktorý by mohol zopakovať cestu za zlatom, ako tomu bolo aj v roku 2015 v Prahe, no má to predsa len jeden háčik.
Pittsburgh naberá v závere základnej časti fantastickú formu a ich šance na postup sa tak výrazne zväčšili oproti tomu, ako to s nimi vyzeralo v dobe tvorby tohto výberu. Ja s ním ale pre tento moment počítať budem a pokiaľ by sa to podarilo, patril by určite k najväčším tváram tohto ročného šampionátu. Kapitán Tučniakov vedie Pens za postupom do play-off, keď dokázal nastrieľať už 40 gólov a prihrať na ďalších 45. V prípade jeho účasti by išlo už o tretí svetový šampionát, pričom ten prvý absolvoval ešte v roku 2006 a ten posledný práve v Prahe 2015. Vedľa neho by bol určite zaujímavým elementom Connor Bedard, teda generačný talent a posledná draftová jednotka, ktorá vo svojej 18-ke nazbierala až 59 bodov za 63 zápasov v drese Chicaga a pravdepodobne sa po sezóne bude tešiť zo zisku Calderovej trofeje, teda ocenenia pre najlepšieho nováčika. Na pravú stranu som sa rozhodol dať možno nečakané meno, a to Jordana Eberleho. 33-ročný útočník Krakenov má za sebou už 6 seniorských šampionátov, pričom sa na poslednom predstavil v roku 2018. Odvtedy sa však predstavil na výnimku jednej sezóny za každým v play-off. Zahral si taktiež aj naposledy v Česku vo formácii práve s Crosbym. V aktuálnom ročníku dokázal nazbierať 42 bodov v 72 stretnutiach. Druhá útočná formácia Andrew Mangiapane, Robert Thomas a Drake Batterson. V pozícii centra druhého útoku by sa v mojej zostave predstavil Robert Thomas, 24-ročný útočník St. Louis Blues, ktorý dokázal pokoriť kariérne maximum, keď má na svojom konte 81 bodov za 24 gólov a 57 asistencií. Na ľavej strane 28-ročný krídelník Flames Andrew Mangiapane, ktorý sa predstavil na šampionáte 2021, z ktorého si okrem zisku zlata odniesol aj cenu za najúžitočnejšieho hráča šampionátu. Na pravom krídle o 3 roky mladší Drake Batterson z Ottavy, ktorý si obliekol dres Kanady hneď o rok potom ako Mangiapane, teda na šampionáte vo Fínsku. Aj on sa teší z vyrovnania kariérneho maxima, keď má na konte 62 bodov za 27 gólov a 35 asistencií, pričom ho môže v posledných 5 zápasoch aj prekonať. Tretia útočná formácia Dylan Guenther, Mason McTavish a Connor Zary. Z pozície tretieho centra by viedol útok 21-ročný Mason McTavish z Anaheimu, ktorý zvládne ako centra, tak aj krídelníka a aj napriek mladému veku má za sebou už zimné olympijské hry v Pekingu a ako kapitán doviedol nielen kanadskú 18-ku, ale aj 20-ku ku zisku zlata na juniorských šampionátoch. V prebiehajúcom ročníku má na konte 42 bodov v 62 zápasoch. Dylan Guenther má za sebou vydarené ročníky, keď už v tom predchádzajúcom zasiahol do NHL s bilanciou 15 bodov v 33 zápasoch, teraz je z toho 27 bodov v 40 stretnutiach. Vekový priemer formácie nevylepší ani 22-ročný Connor Zary, ktorý vyletel v drese Plameňov a zaradil sa hneď k skvelým hráčom v hre 5-5. Jeho bilancia v nováčikovskej sezóne znie 12 gólov a 18 asistencií v 57 zápasoch. Štvrtá útočná formácia Lawson Cruz, Jason Dickinson a Matthew Joseph. Štvrtý útok býva zväčša zameraný na defenzívnejšie povinnosti a inak tomu nebude ani tentokrát. Z pozície centra by ho viedol 28-ročný útočník Chicago Blackhawks Jason Dickinson, ktorý zažíva najlepšiu sezónu v kariére, poznačenú 34-bodovým ziskom za 21 gólov a 13 asistencií. Celkovo štvrtý najproduktívnejší hráč Blackhawks a okrem toho istota smerom dozadu či na prvej oslabovke. Na ľavej strane 26-ročný Lawson Cruz z Arizony, ktorého sme mohli vidieť na šampionáte už minulý rok, ktorý zakončil s 9-bodovým ziskom za 6 gólov a 3 asistencie. Taktiež sa bavíme o možnosti na oslabovky, hráč, ktorý ti odrobí čiernu robotu a ešte k tomu aj pomerne slušná produktivita. No a na pravej strane 27-ročný Matthew Joseph. Ten sa v drese senátorov teší z kariérneho maxima v podobe 35 bodov a bavíme sa o slušnom hráčovi do bottom 6, ktorý si v prípade tohto výberu nájde svoje miesto. A takto teda vyzerá moja predikovaná zostava Kanady, ktorá zabojuje o historické 29. zlato zo svetového šampionátu. Ako som už spomenul, v prípade tučniakov ešte žije reálna šanca na postup do play-off, ale počítal som napokon s ich hráčmi.
Teraz sa ešte na záver pozrieme na ďalšie mená, ktoré budú voľné pre potreby reprezentácie, no z určitých dôvodov sa nedostali do mojej zostavy. Keď sme sa bavili o tom Pittsburghu, tak tu na nás svieti nepochybne veľké meno v podobe Tristana Jerryho. Jeho súčasná forma však nahráva tomu, že priestor by som dal skôr Binningtonovi a Ingramovi. Zároveň nevidím dôvod, aby prichádzal na šampionát pozícii trojky. Zo San Jose bude k dispozícii Mackenzie Blackwood, ten sa však nedávno vrátil po dlhšom zranení a samozrejme v hre je aj dvojica z uplynulého šampionátu, teda Samuel Montembeault a Devon Levy. Na pozícii ľavorukých obrancov tu nájdeme hneď niekoľko zaujímavých mien. Thomas Chabot, obranca Ottavy, sa však aj počas aktuálneho ročníka trápi pravidelne so zdravotnými problémami a leto využije skôr na regeneráciu. Spoluhráč Jacob Chikrin sa aj napriek žiadnym povinnostiam v play-off za posledné roky nezúčastnil ani jediného šampionátu a potom tu máme aj ďalšie mená ako Mario Ferraro, Caden Gooley, Ryan Graves či mladá krv v podobe Olena Zellwegera. Spomedzi pravorukých obrancov tu už taký nápor neuvidíme, v hre je napríklad Damon Severson či Kellen Edison. Čo sa týka útočníkov, z Calgary sa nám tu ponúkajú aj ďalšie mená ako Nazem Kadri, Jonathan Huberdeau, pri nich si myslím, že tá šanca na nominovanie nie je vôbec najmenšia. Ďalej napríklad Nick Suzuki z Montrealu, ktorý sa v posledných rokoch nepredstavil v reprezentačnom drese, Jared McCann, Alex Killorn, Michael Bunting, Dawson Mercer, Jake Neighbors, Jordan Kyrou, McLean Celebrini či Alex Kerfoot. Ako vidíte potenciálnu zostavu Kanady na svetovom šampionáte vy? A na aké mená by ste sa tešili v prípade, že ich uvidíte v Prahe? Napíšte mi váš pohľad dole do komentárov. A to už je odo mňa na dnes všetko. Členovia už teraz nájdu hlasovanie o ďalšej reprezentácii, ktorú si rozoberieme už čoskoro. Tak nabiehajte hlasovať na komunitu a ak sa ti dnešné video páčilo, podpor ho lajkom a počujeme sa opäť na budúce. Ahoj!